Tak ťa vítam pri ďalšom videu. A moje meno je Peter Druska. Dneska si ukážeme, ako deliť mnohočlenný pomocou čokolády. Prečo hovorím o čokoláde? Lebo každá čokoláda je rozdelená na nejaké tabličky. Nejaké tabličky, buď štvorcové, alebo obdĺžnikové, alebo mega obdĺžnikové. A práve tá metóda využíva rozloženie nejakého tvaru alebo nejakého konštruktu matematického na jednotlivé tabličky. A celé to dá dokopy tvar čokolády. Odkážem sa už na predchádzajúce video, kde som ukazoval, ako násobiť mnohočlenný pomocou čokolády. Dneska tak trochu do toho znovu zabrdneme, takže video si môžeš pozrieť, trochu nemusíš. Dneska to dáme tak nejak dokopy. Takže poďme na to. Najskôr, aby sme si to ozrejmili a ukázali nejaký princíp, ako to bude fungovať jedným aj druhým smerom, tak vynásobíme dva mnohočlenný pomocou čokolády. 2x na tretiu plus 4x na druhú minus x plus 3. Mnohočlenný sú to preto, lebo majú viacej členov nejaký neznámej, v tomto prípade x, a oni sú umocnené na nejaké mocniny, na tretiu, na druhú, na prvú, na nultu a tak ďalej. A takéto výrazy alebo mnohočlenný sa nazývajú aj algebraické čísla. No, a teraz ako ich vynásobiť? Keby si to začal robiť každý s každým, tak o chvíľku sa dostaneš do brutálneho zápisu, ktorý môže viesť veľmi skoro k omylu. Čo urob je, že nakresli si to do čokolády. A síce takýmto spôsobom, že tento mnohočlen, to je jedno, či napíšeš si alebo nakreslíš do slopca alebo do riadku, to je úplne jedno, keď zachováš ten princíp. Takže toto je jedna strana čokolády a druhá strana čokolády bude tento mnohočlen. 2x na tretiu, 4x na druhú, minus x plus 3. Tak toto bude druhá strana čokolády. A teraz tie tabličky vytvoríme ako keby pomedzi jednotlivé členy. A ja už budem automaticky predpokladať, že ovládaš násobenie mocnín alebo pracovanie s mocninami. Ak nie, pozri si jedno z videí, ktoré som natočil predtým o algebraických pravidlách. No, 2x na tretiu krát x na druhú je 2x na piatu. 2x na tretiu 2x je 4x na štvrtú. Tuto ostane minus 2x na tretiu. Tu máme 4x na štvrtú. Vlastne celý princíp je v tom, že strana dĺžky tejto krát strana dĺžky tejto je vlastne 4x na druhú krát x na druhú. A to je 4x na štvrtú. A to isté pre každú tabličku zvlášť. Čiže 4x na druhú krát 2x je 8x na tretiu. To je minus 4x na druhú. Tu nám máme minus x na tretiu. Minus 2x na druhú. Tu máme x, lebo minus x krát minus 1 je plus x. Tu bude 3x na druhú, 6x a minus 3. No, a výsledok bude následovný. Všimni si, že keď pôjdeme takto po týchto diagonálach, tak toto je mocnina 5 nad x-om.
Keď ideme po tejto diagonále, tak to je mocnina štvorky nad x-om. Ty už asi tušíš, že keď pôjdeme po tejto diagonále, tak to je mocnina trojky nad x-om. Keď pôjdeme po tejto diagonále, tak to bude mocnina dvojky. Keď pôjdeme po tejto diagonále, mocnina jednotky. A to je mocnina nuly. X na 0 tu je 1, čiže ostane len absolútny člen, len číslo bez neznámej x. No. A teraz finta je v tom, že postupne po tých diagonálach sčítame jednotlivé členy. Na piatu je jeden člen, čiže 2x na piatu. Plus 8x na štvrtú. Tu budeme mať 8, minus 2 je 6, minus 1 je 5, čiže plus 5x na tretiu. Tu budeme mať minus 4, minus 2 je minus 6, plus 3 je minus 3x na druhú. Ostáva x-ko, 6 plus 1 je 7, čiže plus 7x a minus 3. A to je výsledok násobenia týchto dvoch mnohočlenov. A to bolo násobenie. A teraz si ukážeme na základe týchto troch mnohočlenov, týchto algebraických čísel, delenie. Vydelíme tento veľký niektorým z týchto malých, povedzme týmto. No a otázka teda znie. Keď dostaneš zadanie 2x na piatú, plus 8x na štvrtú, plus 5x na tretiu, minus 3x na druhú, plus 7x minus 3. Deleno, a ja neviem, napríklad tento kratší pre jednoduchosť, pre ukážku, x na druhú plus 2x minus 1. A to sa rovná. Koľko sa to rovná? To napíšeme sem. Ja využijem tento priestor tu na zápis. No, dobre. Takže to sa rovná. Tu nás si napíšeme tieto tri čísla. X na druhú, 2x minus 1. A to bude čokoláda. Ale nevieme ešte, koľko bude mať členov. Koľko bude mať slopcov teda, koľko členov bude mať výsledok. Lebo výsledok sa budeme zapisovať tu na hore. Podobným spôsobom, ako bol konštruovaný násobok tých dvoch mnohočlenov, že boli tu dve strany, ktoré sa navzájom prenásobili. Keď zoberieme takto fixky, tak to bude ľahšie vidno. Takto. Tak podobne to bude fungovať aj tu. S tým, že my poznáme ako keby vnútro výsledok toho násobenia. To znamená ako keby ten výsledok tu. My sme urobili inverznú operáciu v tejto chvíli. Krát a deleno sú inverzné operácie a mali by sme sa dostať k jednej z týchto hodnôt. No, dobre. Takže čo vieme? Vieme rozdeliť čokoládu na tri riadky pomocou mnohočlena, ktorý je v menovateli. A vieme to rozdeliť takýmto spôsobom na stĺpce. A teraz všimnime si, zoberiem zelenú, že tu je na piatu. To znamená, táto prvá diagonála, čo je tu, bude na piatu. Potom tu máme na štvrtú. Väčšie to nebude, lebo budeme deliť. Väčší exponent tam už nebudeme mať. Čiže tu budeme mať na štvrtú ďalšia diagonála. Na štvrtú. Ďalšia diagonála. Ty už samozrejme vieš a tušíš, že to bude na tretiu. Ja si ju len takto zvýrazním, aby to bolo ľahšie vidno, ktoré diagonály ako spolu súvisia. Ďalšia bude na druhú.
Na druhú. Ďalšia bude na prvú. Jednotku nepíšeme, takže automaticky ju tam predpokladáme. Ďalšia bude na druhú. Na prvú. A absolútny člen je na nultu. Takže táto diagonála by mala byť na nultu. No. Táto ďalšia, keď už sme pri tom, by bola na minus prvú, táto ďalšia na minus druhú. Totiž to môžu byť aj tzv. V úvodzovkách desatinné mnohočleny. Inak povedané také, ktoré majú ten exponent pri x na minusové hodnoty. Môže to výjsť, keď si bachneš do tejto operácie deleno dva ľubovoľné mnohočleny, bez toho, aby si najskôr vyrátal ich násobok. Pretože nemusí to pekne výjsť a začnú tam vychádzať záporné exponenty a môžu ísť až do nekonečna. Takže tá čokoláda ti môže rásť, rásť a nikdy neskončí. Preto odporúčam najskôr vynásobiť dva mnohočleny a potom na základe dvoch nejakých čísel, mnohočlen vo výsledku, deleno jeden z týchto dvoch, urobiť delenie. Hej? A potom to vychádza pekne. Potom nie je problém s použitím tejto metódy, respektíve nie je problém ani v inom prípade, ale aspoň máš dobrý pocit z toho, že ti to vyšlo. A keď dostaneš náhodou takéto zadanie niekde, ja neviem, na maturite, to ťažko, alebo sa s ním stretneš niekde inde, že nejaký tvar sa mení týmto spôsobom, iný týmto a musíš zisťovať ich podiel, pomer nejaký v istom čase. A potrebuješ to rýchlo zrátať, bez toho, aby si použil nejaký software, lebo ho povedzme nemáš k dispozícii, tak pomocou čokolády to vieš veľmi rýchlo spraviť. No a tak poďme na to. Prvá hodnota je 2x na piatu, ktorá musí ako keby výjsť opačným smerom. Hej, opačným smerom, to znamená pri násobení. Čiže tu napíšeme 2x na piatu, to je jeden z výsledkov a teraz sa pýtame, aká hodnota musí byť tu, aby sme tu pri násobení dostali 2x na piatu? No urobíme 2x na piatu, deleno x na druhú, bude 2x na tretiu. 2x na tretiu. A teraz touto hodnotou 2x na tretiu vynásobíme každú z týchto zvyšných tabličiek. Čiže najskôr sem vložíme 2x na piatu, potom toto je výsledok 2x na piatu deleno x na druhú rovná sa. A teraz týmto číslom postupne prenásobíme každé z týchto čísel, aby sme dostali plochu tých zvyšných tabličiek. Čiže 2x na tretiu krát 2x je 4x na štvrtú. A všímaj si tie exponenty, hej, s tou diagonálou, či súvisia. 2x na tretiu krát minus 1 je minus 2x na tretiu. A teraz, čo sem? Čo sem zapísať? Máme tu 8x na štvrtú, ale máme tu už aj 4x na štvrtú v čokoláde. A čo s tým? 8x na štvrtú napíšem si ako pomôcku sem do rožku a tento člen odčítam od toho, čo som tam napísal. A výsledok je 4x na štvrtú. A čo bude tým pádom tu? Tým pádom tam bude 4x na štvrtú deleno x na druhú. A to je 4x na druhú. 4x na druhú krát 2x je 8x na tretiu. 4x na druhú krát minus 1 je minus 4x na druhú. Všimaj si tie exponenty. Dobre. Teraz ideme napísať nejaké číslo sem. A to je práve 5x na tretiu.
Ale nie je tak jednoducho, že to napíšeme sem ako hneď toto prvé číslo, ale ako pomôcku 5x na tretiu. Ja som to už skoro napísal do výsledku. A teraz musíme od neho odrátať postupne tieto dve čísla. Minus 8x na tretiu a minus minus dá plus 2x na tretiu. A to sa rovná 5 plus 2 je 7, minus 8 je minus x na tretiu. Minus x na tretiu. A teraz minus x na tretiu deleno x na druhú bude sa rovnať minus x. Minus x. A teraz zase minus x-kom násobíme postupne jednotlivé čísla a zapisujeme obsah tých tabličiek. Minus x krát 2x je minus 2x na druhú. Všimaj si stále tie diagonály. A minus x krát minus 1 je plus x. Dobre? Na druhú. Pozor, na to mínusko nesmieš zabudnúť, čo je tu. Čiže pomôcka minus 3x na druhú a odčítame minus 4x, alebo teda minus minus 4x bude plus 4x na druhú a minus minus 2x na druhú bude plus 2x na druhú. A to sa rovná minus 3 plus dokopy 6, čiže to bude 3x na druhú. Takže tu bude 3x na druhú deleno x na druhú, čiže ostane trojka. Ostane trojka. A 3 krát 2x je 6x, 3 krát minus 1 je minus 3. Dobre, čiže máme už tento člen použitý, teraz použijeme člen 7x. Tu si dáme do pomôcky 7x minus x minus 6x. Všimni si, že to je vlastne 7x minus x je 6x minus 6x je 0. Tu dostaneme 0. Aby sme tu dostali 0, takže tu musí byť 0 deleno x na druhú, to sa rovná 0. A 0 krát hocičo je 0. Odporúčam aj moje predchádzajúce video o tom, prečo sa nedá deliť nulou. Je to veľmi zaujímavé, takže môže to byť tiež výživná dávka matematiky pre teba. Dobre. A posledná vec je člen na nultu, lebo toto tu je vlastne na nultu. Ako keby x na nultu sa tu vmiešava, to sa rovná jednej. O tom mám tiež video, že prečo niečo na nultu sa rovná jednej, tiež odporúčam. Takže tu napíšeme pomôcku minus 3, zase nesmieme zabúdať na to mínusko. A minus minus dá plus 3. A to sa zase rovná 0. A znova, 0 deleno x na druhú sa rovná 0. 0 krát 2x je 0, 0 krát minus 1 je 0. No, a tým pádom sme skončili, pretože sme dostali. Minuli sme všetky čísla. Už nemáme čo ďalej pridávať. A na tejto diagonále už nemáme žiadne nenulové číslo, ktoré by dokázalo vliesť na ďalšie miesta. A tým pádom máme výsledok. Všimni si tieto zakružkované časti a zapíšeme tie nenulové. 2x na tretiu plus 4x na druhú minus x plus 3. A overenie je jednoduché, pozri sa sem. Je to úplne ten istý mnohočlen. A ešte si ukážeme jednu vec. A síce, keď tam nie sú všetky exponenty tak pekne usporiadané, respektíve niektoré chýbajú, sú deravé. Že nebude tam povedzme na štvrtú, nebude tam na druhú, ale budú len nepárne, alebo párne a tak ďalej. Tak si to ukážeme, ako to bude vyzerať. Urobme znova najskôr násobok, aby to bolo vidno, ako ten princíp funguje.
Takže budeme mať dva mnohočleny. 3x na tretiu plus x minus 1 krát x na tretiu minus 3x na druhú plus 2. To sa rovná. No. A teraz robíme zase čokoládu. 3x na tretiu x minus 1. A tu bude x na tretiu minus 3x na druhú plus 2. Dobre. Takže urobíme tabličky. A budeme počítať ich obsah postupne. Čiže toto je 3x na šiestu. Toto je minus 9x na piatu. Tuto je 6x na tretiu. Všimni si, že v tomto mnohočlene chýba povedzme x na druhú. V tomto chýba x na prvú. Tu bude x na štvrtú. Tu bude minus 3x na tretiu. Tu bude 2x. Tu bude minus x na tretiu. Minus krát minus dáva plus 3x na druhú. Minus 2. A teraz pozri sa sem. Tuto je diagonála na šiestu. Ale tu už nesedia exponenty. Tu je v diagonále. Tu je 5 a tu je 4. Tuto pekne sedí. Hej? Že sú, tu máme na tretiu. Ale zase tu. Tu máme na prvú a tu na druhú. No, niečo tam nesedí v tom vzore na prvý pohľad, čo sme mali pred chvíľou. Že boli pekné diagonály a potom to pekne sčítať. Nie je s tým problém. Dá sa ísť na to aj týmto spôsobom. S tým, že pri delení tam sa objavujú nejaké nuly navyše. To si o chvíľu ukážeme. Ale treba si uvedomiť, čo znamená táto matica, táto mriežka. A je to o tomto. Že napíšeme si 3x na tretiu a dopíšeme chýbajúce členy, ale s nulou. Čiže tu máme 0x na druhú v podstate. Potom tam máme x a minus 1. A v tomto bude to isté, ale pri inom člene. X na tretiu minus 3x na druhú. Potom tu máme plus 0x plus 2. Tak to urobíme tabličky. Nebudeme to teraz v rýchlosti počítať, len odpíšem 3x na 6 minus 9x na 5. Tu je 0. 6x na 3. Potom máme, tu je zase 0. A môžem tam, kde je 0, napísať všade nuly rovno. Aj do riadkov, aj do stĺpcov. A zvyšná tabulka bude taká istá ako tu. 4x na, či, x na štvrtú minus 3x na tretiu 2x minus x na tretiu 3x na druhú a minus 2. A tu už diagonály sedia. Toto je na šiestu. Toto je na piatu. Toto je na štvrtú. Toto je na tretiu. Na druhú. Na prvú. Na nultú. Teraz už pekne sedia s tým, že tie prázdne miesta obsadzujú nuly. A ukážeme si delenie. Ale najskôr vyčíslime výsledok pri tomto. Takže výsledok sa bude rovnať 3x na 6. Minus 9 plus 0 je minus 9, čiže minus 9x na 5. Na 4. mám len jeden člen, čiže plus
x na štvrtú na tretiu. Minus 1, minus 3 je minus 4, 6 minus 4 je 2. Čiže plus 2x na tretiu, 3x na druhú je len jeden člen, takže plus 3x na druhú, 2x je tiež len jeden člen a minus 2. Takže výsledok je, dúfam, že to vidno, takýto. Ja to trošku posuniem. Čiže výsledok je mnohočlen so všetkými mocninami, ktoré môžeme mať, a absolútna tiež, respektíve nulová mocnina. A teraz ideme deliť. Ideme vydeliť tento mega mnohočlen jedným z týchto dvoch. Ja si na to zoberiem radšej nový papier a odpíšem to sem takýmto spôsobom. Čiže máme 3x na 6, minus 9x na 5, plus x na 4, plus 2x na 3, plus 3x na 2, plus 2x minus 2. A tento mnohočlen podelíme iným mnohočlenom, a síce 3x na 3, plus x minus 1. Vybral som si mnohočlen, kde má mínusko pri absolútnom člene. Je to úplne jedno. V zásade ide o ukážku, ako to funguje. Fungovať to bude rovnako, keby si si vybral aj druhý z mnohočlenov, ktoré sú ukázané pri násobení. Dobre, takže tento kratší mnohočlen zapíšem zase vertikálne. 3x na tretiu. Na druhú je nulové číslo, čiže napíšem si 0x na druhú. Bude tu x a bude tu minus 1. Tú nulu by sme tiež nemuseli písať, ale tá tabuľka, tá čokoláda by tým pádom vychádzala tak nejak pokrútenie, ako na začiatku vtedy pri tom násobení, že tie jednotlivé exponenty by boli tak trochu prehádzané. By si ich musel hľadať v tej tabuľke. Takto ich nebudeš hľadať, pôjdeš pekne po diagonálach. Takže my vieme, že najväčšia mocnina bude 6, lebo to je v čitateli daného zlomku 6. A tým pádom táto diagonála bude mocnina 6. Mocnina 6. A teraz ja si predpripravím zo pár tabličiek. Asi to pôjde možno ešte ďalej. Uvidíme. Takže toto je diagonála na 5. Toto je na 4. Táto diagonála, to bude exponent na tretiu. Táto bude na druhú. Táto bude na prvú. A ešte spravím na nultu. Na nultu. Tu by bolo potom minus 1, na minus 1, na minus 2, na minus 3 a tak ďalej. No dobre. Tak poďme si to ukázať. 3x na 6 je samé o sebe, nie je tu nikde schované. Napíšeme 3x na 6. A tu bude 3x na 6 deleno. Čiže toto ide sem. A 3x na 6 deleno toto 3x na 3. Trojky sa vyškrtajú, x na 6 deleno x na 3 ostáva iba x na 3. A teraz x na 3 krát každý tento člen dostaneme obsah jednotlivých tých tabličiek. Takže x na 3 krát 0, tu vieme, že budú samé nuly tým pádom. Lebo 0 krát hocičo je 0.
Takže x na tretiu krát x je x na štvrtú, všimaj tú diagonálu, a x na tretiu minus, krát minus 1 je minus x na tretiu. Dobre? Máme tu minus 9x na piatú, dáme si ako pomôcku do rozšteka sem, minus 9x na piatú. Teraz odčítame všetky x na piatú, čo tam už sú, minus 0. Takže tu ostane minus 9x na piatú. A urobíme pomocku 9x na piatú, teda minus 9x na piatú, deleno 3x na tretiu. Minus 9 deleno 3 je minus 3 a x na piatú deleno x na tretiu je x na druhú. A teraz minus 3x na druhú krát x je minus 3x na tretiu. A minus 3x na druhú krát minus 1 je plus 3x na druhú. OK. Poďme na štvrtú. Tu máme x na štvrtú minus x na štvrtú a to je 0. Takže tu bude 0 deleno 3x na tretiu. To sa rovná 0. A 0 krát hocičo je 0, čiže tu môžem napísať rovno 0. Dobre. 2x na tretiu. Takže 2x na tretiu minus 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 3x na tretiu, čiže plus 3x na tretiu. A minus minus x na tretiu je plus x na tretiu. Čiže 2 plus 3 je 5, plus 1 je 6. 6x na tretiu. A tu bude 6x na tretiu deleno 3x na tretiu. 6 deleno 3 je 2. X na tretiu deleno x na tretiu je 1. Čiže tu ostáva dvojka. Tu ostáva dvojka. A 2 krát x je 2x. 2 krát minus 1 je minus 2. Dobre. 3x na druhu. Napíšeme sem ako pomocku. 3x na druhu minus 3x na druhu. To sa rovná zase 0. A tu bude 0 deleno 3x na tretiu bude 0. A 0 krát hocičo je 0. OK. 2x. To je vlastne na prvú. Čiže 2x. Kde máme? Tu máme. 2x minus 2x je zase 0. Takže tým pádom bude 0 aj tu. A tým pádom 0 bude aj tu. Dobre, a ešte ostáva minus 2. Čiže minus 2 minus minus 2 je plus 2 a tým pádom je aj tu 0. Tým pádom aj tu 0 a tým pádom aj tu 0. Takže máme výsledok. Minuli sme všetky členy v čitateli a máme výsledok, lebo po tejto diagonále už máme same 0. A tým výsledkom je alebo sú členy v mnohočlene, ktoré sú nenulové. Čiže x na tretiu minus 3x na druhú plus 2. To je výsledok. Overme to. Zoberiem predchádzajúce riešenie, kde sme to násobili. Menovateľ je 3x na tretiu plus x minus 1 a výsledok by mal byť x na tretiu minus 3x na druhú plus 2. Výborne. Tak nám to vyšlo. Veľmi pekne. Verím, že sa ti toto video páčilo. Ak áno, daj si čokoládu. Daj like tomuto videu. Daj odber pre kanál Mabák. Šír túto zvesť čokoládového delenia alebo násobenia medzi svojich kamošov. Budeš frajer alebo frajerka, proste super hrdinom, ktorý ovláda zase ďalšiu super schopnosť z matematiky. Maj sa pekne, zase pri ďalšom videu. Čau.